Dobre, 3. Babi, Evička, kde si? Evička, ide si povoli domu do pánovi. Áno, ide o srandu, ide si. Ide o srandu. Dole, oprosíme, Hrdinko, dojde s tým, zvane si povoli pre pána. Dojde bez záhra. Ja už viem! Ty už vieš? Super. Tieto 4 by som nebral do úvahy. Dva krajné, Porota rokuje na rozhodovanie sa. Aká je výhra, že je dobrá. Vidíte, opäť aj posledného najúžšejší štartier. Ale nie to jedno, aj tak sa najedeme. No, dospelá porota, Gerdy, tu. No čo? Áno, máme Gerdy, poďte preč. som rád. Áno, Lucia Bílá, trošku odforbená, trošku iná, ale je to Bílá. Ideme, raz, dva. Ona tomu nerozumie. Dobre, tak ja to poviem. No dobre, tak mi s jogurtou vyhrala táto a poviem vám prečo. Lebo má výpup. Ten chalanisko na tej jednotke nemá výpup, má tam iba holú rúlu. Áno, dobre. Vyjebali s tebou, čo? Takže Kawasaki, poď postav sa, pri ňu prosím ťa, kámo. Kawasaki zelená! Nevieme, čo mu chvíľko si dáme. Chvíľečko môžeš, alebo čo môžeš? Do folu radšej. Dobre, tak počkaj. Ja by som vás ešte všetkých poprosil. Postavte sa pri svojej motorke a naštartujme ich naraz a všetci! Naraz a všetci robíme taký úzkobrací koniec!